Čaute ľudia, to som ja, RC Matúš, zdravím vás pri ďalšom videu o ochutnávaní drinkov. A keby ste sa pýtali, že prečo je Hey Limo otvorený, tak už sme to točili a prerušilo nás, proste nás vyplo, tak sme to skúsili za chvíľku, bolo tam také pekné, že Hey Limo, také zakrytie, tak predstavím vám drinky, už viete Hey Limo, ako. Potom tu je Coca-Cola Oreo. Tu máme Hell. Ľudia, nepijem nič zlého. Je to nealkoholické, nekofeínové. Nič takého tu nemáme. Tu potom máme nejakého jednorožca. Tužím, detský energetiák. Drink je tu napísané. A tuto to je tiež také Hey Limo na mačovom drinku a aj na tomto detskom energetiáku, alebo čo, je tu mačové akcie. Tak kúpujte z mačových akcií a označujte ho. Tak skúsim ohodnotiť Hey Limo. Ľudia, chodí to strašne dobre. Tak by som povedal, tak 8 z 10. Tak, vrhneme sa na Oreo kolu. Potom to budeme samozrejme všetko dopíjať. Ešte nám tu blíka svetlo. Musíme potom niekedy vymeniť. Ľudia, pozrite sa, aký to robí zvuk. Je to dosť zatrasené. Dobre. Je to čierne. Tak, skúsim to. Oni to je niečo hnusné, ale možno to bude inak. Ľudia, opak bol pravdou, je to strašne dobré. Dávam tomu tak 9,5 z 10. Toto ešte vám takto ukážem. Fakt dobrý drink. Ľudia. Oreo cola. Potom toto je tu, že kofeín free, ani alkohol, to není nič proste, ľudia. Je to s príchuťou nejakých byliniek alebo čo. Potom ešte, neviem, či to je zatrasené. Oni to je nejaký drink normálne aj z jednoty a tak. Dobre, ľudia, kameraman sa nám tu začal smiať. Nevadí, ideme na to. Aj toto je fakt dobré. Chutí to tiež jak nejaký drink, lebo je to tiež taká príchuť. Iba ako keby tam niečoho bolo, že ešte ten koniec to tak dochuťuje. Ale je to fakt dobré, ľudia. Ohnutím to tak 7,5 z 10. Normálne, pitia sú tu samé dobré. Tu máme toho jednorožca detský energetiák. Tu je táto pokrývka, mačová. Jak od jogurtu normálne. Tak, otvorím to. Aj toto je dosť zatrasené, úplne také zvuky to robí. No, tak to vyskúšam. Potom budeme mať robotu to všetko po videu dopíjať, ľudia. Aj toto je fakt dobré, ľudia. Chutí to podobne jak toto. Není tam tá posledná chuť. Mňam, ľudia, dávam tomu tiež 7,5 z 10. Tuto máme drink, mačov, nejakú limonádu alebo čo. Otvoríme si túto peknú pokrývku, jak od jogurtu normálne. Nezabudnutelná hláška. Tak, idem na to. Má to aj taký iný to otvárátko a nejde mi to tu môcť otvoriť, tak si to tuto otvorím. Dobre, ľudia, už to držím.
to bol pekný zvuk ľudia, tak očakávam niečo fakt dobré. Idem to ochutnať a ohodnotiť. Neviem, ako to chutí, či neviem, čo to je proste, ale je ako keby šťava z niečoho. Ale neviem, z jakého ovocia alebo zeleniny. Ale viem, že mi to proste nechutí. Ale ako je to dobré, a potom tá posledná chuť tak ostáva a to mi nemoc nechutí, ale niekomu asi áno, tak ešte raz sa napijem. A to asi všetko bolo, ľudia, normálne od cesty sa niečo divného stalo, takto. A normálne je to ohnuté trošku, takto sa to kýve. A ohodnočujem to tak, čo viem, 4,5 z 10, ako je to dobré, lenže mne to nechutí. Tak ešte vám to takto ukážem. Tak, tieto drinky, som dneska ochutnával. Teraz ich ideme všetky dopiť. Máme robotu, tak čus.